Takže ahojky, ja som Spiro 501 a dneska si zahrajeme super hru Akinátor. Ja neviem prečo toto mám na stole. Takže zahráme si Akinátora. Ešte pred začiatkom videa vás chcem poprosiť, dajte odber na náš spoločný kanál s mojim kamarátom. Nie je to vôbec žiadna finančná spolupráca. Absolútne. Absolútne to nie je finančná spolupráca. Je to úplne že normálna spolupráca, takže tam dajte odber. Sa to, že Martina Jakub. Dajte tam odber, aby ste nás motivovali a pozrite si videa. Ne, proste, aby sme tam mali divákov. Proste tam poďte. Vôbec to nie je žiadne zobranie o odbory. Takže ideme sa hádať s Akinátorom. Takže neviem prečo som natočil zrovna Akinátora, ale Akinátor je taká divná hra. What the fuck? Čo sa mi to objavilo? Vyber hraciu tematiku. Charaktery. What the fuck? Tak namečujem toto. Ježiš, čo je? To niekto hackol normálne. Ako budeme hádať? Čo tu vidím? Ako prvé? Akinátora budeme hádať. Nepočúvaj ma, Akinátor. Naozaj neexistuješ. Fuj, si špina. Pozri sa na... Ja určite krajšie než ja. Áno, si holka. Áno. Nenosíš boty? Ne? Áno. Ne, on má uši. Áno, si zvie Whitehead. Áno, nehovor. Akinátor. Ty slízke monštrum. Ambrog. Áno, chcem. Nechcem. Nie. Ahoj, som Akinátor. Myslí Ne, ja už som to čítal. Ja idem ďalej. Ak mi to zase objaví tú tematiku, je to normál. Dobre, vybereme charaktery. A skúsime uhádnuť samého seba. Viete, niekto mi tam písal. Ja som ťa tam pridal, Speeder. Ja viem, že sa nenájdem, ale ja sa nájdem. Nej som dievča. Možno som, áno, existujem. Je to známy má viac než... Áno, ja nejsom pedofil. Je tvoj charakter singer or does he work with singer as... Ne, ja neviem spievať. Ak chcete, tam musíte tomuto videu dať 15 lajkov, aby som zaspieval. Ale ne, napíšte do komentárov. Moja spievačká kariéra sa tvorí iba. Čo to Ne, není. Áno, je z mojej není. Áno, čo tam? Čo mi neseš? Jaj? Aha, áno, chceš toto. Nazviať vodu. Počkajte ľudia, sekundičku. Není z mojej familie. Wow. Dajme tomu, že proste sa nepoznám. Proste, že som nejaký divný. Ne. Áno. Nejsom Vietname. Áno, natáčal som Roblox na začiatku. Jaký to tak hnusne? Áno, rečeno. To kto je? Čo tu má? Má chocholí. Wrong. Ja sa vážne skúsim uhádnuť. Ja ti hovorím. Ja chcem vidieť, či ma tam niekto naozaj pridal. Lebo ty klameš. Konečne! Aj mimo, čo je Federlam, Lamauné. Little information about me. Tam je 2321 youtuber. Roblox Love Story. Peder 501. Zrejme nepoznám tvoju postavu a chcete potvrdiť pridaním tohto znaku. Ďakujeme za kontrolu názvu. Opis by mal špecifikovať kontext, aby sa zabránilo zámene s menom. Príklad Henry IV, kráľ Anglicka. Ľudia, vy ste ma tam nepridali, nikto, že? To je smutné. Počkaj, ja dám, že je to autistický hnusný kid, ktorý stále hovorí odber za odber. Autista. Bravo, ty si ma ja si to vypnem. Bravo, you have defeated me. Sheriff. Ježiš, som ho porazil. Wow, sa dá úplne tak ľahko. Ja uhádnem Pigmana. Prečo vám to ukazujem? Čo keď ma sleduje? Pigman nerobí. Ne. Ja sa to môžem vysrať. Dobre ľudia, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte tomuto videu like. Toto video bolo hrozne narýchlo, ja som chcel niečo prosím natočiť. Nehejtujte ma, že som dlho natočil. Na druhom kanále budú všetky moje výtvory, teda moje naše výtvory. Ja som egoista, ďakujem. Jednoducho, on má takého ja ho mám lepšieho, ja mám aj s mečom, ale môj sa nevie hýbať. Sad Love Story, na konci vám tu pustím. A to je Love Story, tak to ma nezaujíma. Ja som Sad Luck. Dobre, tak ľudia, ja sa s vami pre toto video rozlúčim. Pozrite ten druhý kanál, je v popise videa odkaz. Aj som myslím, že o ňom hovoril na Instagrame. Ja sa rozlúčim a ahojky.